Tak poď. Takže Johnny Boy, koho máme? Decka, deti, kategória 11 rokov. Jo, no sa ti líbi, co? Frajere. Takže kategória detí. Ja poprosím finalistov z tejto kategórie. Poďte sem, Valentínka, Toxic Flame. No a Janči, ty si pripravaj ruku, lebo budeš dvíhať, dobre? Víťazovi Košického Breaking Slovakia. Ale predtým my ostatní budeme odpočítavať od 10 po 1, dobre? A potrebujeme každé jedno hrdlo, ktoré je v tejto miestnosti, pretože 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Veľká gratulácia Valentínke a Street Kids a veľký rešpekt aj Flameovi. Daj mi 5, bratu. Bolo to super. Judges, join Valentínka for the picture. Go for the picture, Dora, you too. You can't miss it. Flame, nevadí. Veď ty si to už vyhral predtým, však nemôžeš furt len vyhrávať. Ani Messi nevyhráva každý šampionát, predsa. Kategóriu juniorov, takže ja už poprosím juniorov, poďte sem. Ešte Eli, aj si to do jednej ruky kľudne, alebo na zem, jasné, nech box. Takže 10, 9, 8, 7, 6, čo? Koľko? 1! Naozaj veľmi pekný reprezent. Rozprávali sme sa cez prestávku o tebe aj s Hruškom, ťa vychválil a určite si tvoje meno zapamätáme po dnešku. Porodcovia, poďte sa odfotiť s Eli. Kemada, daj aj ja ti chcem dať ruku. Super reprezent, kámo. Len tak ďalej, fakt. No a my tlieskame Bingo Eli. Čajna máme. Big Ross, poďte, Aša, Majka. Ja to môžem držať, milé rád. Budem to takto držať, dobre? No a my ostatní budeme počítať od 10, a veľký rešpekt aj Aši, ktorá dostáva životné rady od našich porodcov. Toto je víťazka Judges. Finishing time. Moje nová profilovka na Facebooku již brzy. Majka išla naozaj výborne. Obrovské pokroky. Školu breaku mám zavolať, čiže oplatilo sa. B-boys. Kita ty. Kde si ty? Kde je Kita? Tu je Kita. A už sa chytá. Košice, ideme posledný krát odpočítavať, takže každú jednu hru
Majko. Dnes išiel ako pílka. To je on. Takže, keď to tak zhodnotíme na záver, škola breaku, veľmi úspešný výjazd do Košíc. Pretože si našli juniorskú kategóriu B-Girls a aj B-Boys. Gratulujeme Dexterovci, dobrá práca. No a veľký rešpekt a veľký pozdrav aj Kintovi, ktorý mi ušiel. Nestihol som mu podať ruku, ale no a mne neostáva už len nič iné, len sa s vami rozlučiť, priatelia. Pevne verím, že ste sa zabavili, že ste videli naozaj veci, ktoré možno za bežnej soboty nemáte úplne možnosť sledovať. A že sa vidíme nie posledný krát, ale že sa ešte uvidíme v Tavačke, alebo v Bratislave, alebo kdekoľvek inde. Podporujte mladých tanečníkov, podporujte breaking a my sa budeme spoločne s vami tešiť na ďalšie stretnutie. Díky moc, moje meno je Pablo a bolo mi cťou Tavačka, yeah!